pre všetkých súťažiacich, ktorí sa zapojili do našej súťaže Adam Športu, zdieľali, lajkli a uviedli komentár, kde by využili môj Gerber. Teraz vyžrebujeme jedného uchádzača súťažiaceho, ktorý získava náš Gerber zdarma od Adam Športu. Je tu súťažiaci Marek Mišík. Zároveň vyžrebujeme ešte 9, ktorí získajú šatku Adam Šport. Martin Egoista, balej. Mária Vajsová, Švolíková. Ďuri Kvas. Jana Camberová, Chládeková. Ten, kto verí, Imhotep.